Vítam u nás v kresle riaditeľa spoločnosti ProSite, Števa, ktorý má vyše 50 členný tím na celom Slovensku. Števo, vítaj. Vítam. Dominik, ahoj. Ahojte všetci. Rád by som sa s tebou porozprával na tému, že či mať životné poistenie, keď mám nejaký majetok, a to z toho dôvodu, že rozmohol sa nám tu taký trend, alebo ako sa hovorí nešvar, že keď má niekto majetok, tak odpadá potreba riešiť vlastne poistenie. Čiže ľudia to tak berú, že môj majetok je moje poistenie. Ako to teda vlastne je? Tak dal by som možno nejaký konkrétny príklad, že väčšina ľudí sa poprvé ako keby si tie veci nechce pripustiť. Hej, že odmietame, že riziko závažnej choroby alebo riziko invalidity to vôbec je, pretože s týmito témami sa nestretávame na sociálnych sieťach. To nie sú tie populárne témy. Hej, že teraz idem si otvoriť sociálne siete a sledovať, kto má akú závažnú chorobu a finančné problémy. Čiže veľa ľudí to ako keby trošku odmieta, ale čísla hovoria bohužiaľ v náš neprospech a je ich naozaj že enormné množstvo tých štatistík, hej, že Slovensko patrí na chvost alebo úplne medzi poslednými, čo sa týka diagnostikovania nejakej onkologickej choroby. Hej, že veľmi veľa ľudí takú chorobu má alebo nejakú pridruženú diagnózu. Máme tu viac ako 300 000 ľudí, ktorí sú odkázaní na dávku od štátu vo forme invalidného dôchodku. Hej, to sú proste fakty. To sú čísla. A na čo možno to poistenie je, tak poistenie presne pre takéto prípady, že ono by malo financovať tie najkatastrofickejšie scenáre spojené so zdravím alebo možno s mojím prácou alebo s povolaním. A jednoznačne poistenie, kvalitne nastavené životné poistenie je najlacnejšia forma financovania takýchto prúserov, ako je závažná choroba, invalidita, smrť niekoho môjho blízkeho, po prípade nejaký vážny úraz. Čiže presne na toto, na takéto prípady slúži kvalitne nastavené životné poistenie. Dobre, tak poďme rovno do modelového príkladu. Mám, dajme tomu 50 alebo 100 000 eur a dajme tomu, že dostanem nejakú takúto onkologickú chorobu, tak na čom je to poistenie, keď ja mám tie peniaze? Dobrá otázka. A možno pekný príklad, s čím sa stretávam teraz hlavne u mladých, je trend investovania, veľmi silný, veľmi veľký, že ich poistka je v podstate ich majetok. A dajme si príklad, že mali by v akciových ETF fondoch nainvestovaných 50 000 eur. Akcie nosia ročný výnos koľko? 8-10%, povedzme, že 10% ročne. Čiže ak mám zaparkovaných 50 000 eur v akciách, tak na výnose sa mi ročne pripíše približne 5 000 eur. No ak by sa mi takáto nepríjemná situácia stala, napríklad mám 35 rokov, nejaká závažná choroba, tak si poviem, že OK, že aké máme možnosti financovať tento problém, liečbu, výpadok príjmu, možno liečbu v zahraničí, tak môžem vybrať veľkú časť peňazí, možno aj všetky peniaze a pripravujem sa o veľkú sumu budúcich ziskov, o rast môjho investičného majetku. A čo máme možno v porovnaní? Tak v porovnaní môže byť, že si založím kvalitne nastavené životné poistenie, pri poistení závažných chorôb a poistná suma 50 000 dnes pre 35-ročného človeka sa hýbe okolo 40-50 eur mesačne. Dobre, čiže aby sa ľahko počítalo, povedzme, že to je 500 eur ročne. Dobre, čiže aké mám možnosti možno financovať takúto veľmi nepríjemnú životnú situáciu, tak v prvom prípade musím vybrať celkový obnos peňazí plus budúce veľmi veľké zisky, a to len kvôli tomu, že som bol možno taký skúpy si odkrojiť 1/10 zo zisku a zaplatiť si kvalitne nastavené životné poistenie a tým pádom mať ten podmienný kapitál v tom poistení. Hej, čiže nejaká miska váh, že 500 eur ročne stojí kvalitne nastavené životné poistenie. Zbytočne sa pripravujem o 5 000 eur na úroku, ktorý by som mal v tých ETF-kách a celkovo vlastne sa pripravujem o budúce zisky, ktoré by som mal pri zhodnotení toho portfólia. Dobre, čiže taká miska váh, jednoznačne znova to poistenie je najlacnejšia forma financovania takýchto veľmi nepríjemných životných situácií. Tu by som možno ešte doplnil, že zo skúsenosti, aj keď sa stretávam s klientmi, tak akože veľmi malé percento má tých 50 až 100 000. Druhá vec potom presne, že za akú dobu sa dostali na túto hodnotu s tým účtom.
A čo si možno spomínal na začiatku, že mladí radšej mi povedia, že budú si radšej investovať, ako platiť poistenie. A tam asi tiež dôležité poznamenať, že kým by nasporili takúto sumu, napríklad 50 000 eur, tak sa bavíme o 10-15 rokoch? Presne tak. A hovorím znova, ten reálny život nie je ten, ktorý prebieha na sociálnych sieťach. A ľudia tým, že si budem zatvárať oči pred tými problémami, ktoré tu vo forme zdravia sú alebo majú ľudia, tak ten problém nevyriešime. Čiže veľakrát, keď prídu tí mladí ľudia, tak mojou úlohou je im otvoriť oči, poukázať na tie dáta, čísla, fakty, to, čo reálny život prináša. A určite, ako jedna z prvých vecí, ktorú riešime, je áno, budovanie majetku, tvorba portfólia, dlhodobé investičné ciele, akú výšku úspor mať, kde si investovať a podobne, tie fancy témy, ale mojou úlohou je pripraviť kvalitný záložný plán, aby o 20-30 rokov si tí ľudia tie veľké zisky, úroky, dividendy z investovania, aby si ich vedeli užiť. Lebo ak sa ti stane prúser v tých prvých 20-30 rokov toho postupného budovania toho majetku, tak ty budeš musieť vlastne všetky tie peniaze vybrať a nikdy si ich neužiješ. Čiže záložný plán je čo? Kvalitne nastavené životné poistenie, rizikové životné poistenie v tom portfóliu dáva ohromný význam a zmysel, pretože ja si za malý obnos peňazí viem kúpiť istotu, že doinvestujem a nasporím dosť peňazí na všetky tie pekné investičné ciele, na tú svetlú budúcnosť, ktorú v živote chceme mať. Dobre, čiže možno taký ten odkaz je ten, že je dobre si časť toho príjmu odkrojiť na to, aby som si ochránil celý ten príjem a ak by som tých 10, 20, 30 rokov kvázi pracoval, budoval ten majetok, tak aby som nemusel vyberať nasporené peniaze, ale vedel to financovať práve alebo ten problém z toho poistenia. Súhlasím s tebou a naša práca ale nie je o tom uzatvárať produkty, ale presne edukovať a učiť tých ľudí tomuto, pretože naozaj sa rozmohli rôzni finfluenceri po internetoch, určite ktorí dávajú veľakrát naozaj že nezmyselné rady a robia to bez nejakých licencií Národnej banky Slovenska, bez nejakého vzdelania, čiže idú len vyslovene po nejakých číslach a nejak to nespoja. Takže toto je tá naša úloha. Určite áno a veľakrát tí ľudia sú už veľmi finančne zabezpečení. Hej, že oni už majú ten veľký majetok. Hej, tak im sa ľahko hovorí, ale znova, keď som ťa aj chcel doplniť, že ty si spomínal, že koľko klientov v mojom portfóliu reálne má 50 000 eur a viac, povedzme v akciách. Hej, tak to sa bavíme, že možno čo to je, pár percent, možno 2, 3, 5, 10 klienti max. Toľko peňazí reálne majú, všetci ostatní ten majetok postupne budujú. A ak by sa im tento problém alebo tento prúser stál na ceste toho budovania, tak viem si predstaviť, že bohužiaľ nikdy ani tých 50 alebo 100 alebo 150 000 nenainvestujú. Hej, že by ich to zabrzdilo. Museli by všetky peniaze vybrať. Nevedeli by sa posunúť ďalej. Tak, súhlasím s tebou. Dobre, môžeme zať ešte taký druhý príklad, že nemám nainvestované, ale mám nejaké byty. Byty. To je top téma. Aj to sa mi veľakrát stáva, že mi klient povie, že keď sa mi niečo stane, tak buď ja, alebo moja rodina ten byt predajú a je to vybavené. Poďme si to dať do čísel trošku. Dobre. Ako s tým názorom sa ja čiastočne stotožňujem, že prvoplánovo to znie dobre, tak ako tie rády na tom internete. Prvá dôležitá vec, že koľko ľudí reálne má dnes byt bez hypotéky. Hej, tak pri tých mladších generáciách skoro nikto. Väčšinou to všetci riešia cez páku, cez hypotéku. Ale povedzme, že naozaj už dnes vlastním byt v hodnote 100 000 eur, je to bez hypotéky a povedzme mesačne nájom 500 eur, ročne 6 000 a dám nejaký čistý výnos, povedzme je na úrovni 3-4%, tak povedzme, že 3-4 tisíc eur mám v čistom len pre seba každý rok, ak prenajmám byt bez hypotéky vo hodnote 100 000 eur. No a teraz znova si predstavme tú situáciu, že mne nedáva zmysel, že ak sa stane povedzme tým invalidným dôchodcom, napríklad po tej rakovine, tak aby som predával aktívum, ktoré mi nesie rast hodnoty, hej, na Slovensku, vzniku Slovenskej republiky nehnuteľnosti rastú koľko? 5-6%. 6% dlhodobo. Hej, čiže 5-6 tisíc ročne rast hodnoty priemerne každý rok a plus ja musím predávať aktívum, ktoré mi rastie na hodnote
a ešte mi prináša každý mesiac nájomné. Čiže nejaký cash flow. A ja ho musím predať, aby som kvázi dofinancoval alebo zaplátal tú veľkú dieru v rozpočte. Lebo invalidný môže byť niekoľko rokov. Čiže oveľa lacnejšia forma, ako predávať aktívum, je znova čo? Už som to asi niekoľkokrát povedal, kúpiť si tú invalidnú dávku, či klesajúcu alebo konštantnú, ideálne už čiastočnú invaliditu a znova časť toho čistého nájomného si odkrojiť a namiesto toho si radšej kúpiť tú dávku, povedzme, tá môže stáť koľko 50-70 eur mesačne, čiže znova nejakých 600-700 eur ročne. A vďaka tomu mám istotu, že ak takýto problém nastane, tak poprvé nemusím predávať svoje portfólio ETF-iek, nemusím predávať aktívum, nehnuteľnosť, ktorá rastie na cene, prináša nájomné, ale ten katastrofický scenár viem financovať práve cez kvalitne nastavené životné poistenie, či je to cez kvalitne nastavené závažné ochorenia, alebo tú dávku invalidity. Ešte by som možno doplnil, že ak by, nedaj Bože, majiteľ tej nehnuteľnosti zomrel, tak treba zohľadniť možno aj nejaké dedické konanie. A vieme, že to na Slovensku trvá od 6 mesiacov po niekoľko rokov, kým sa dediči nedohodnú. Takže to môže byť tiež akože veľmi, veľmi dlhá doba. A tie peniaze nemám k dispozícii hneď. Tak ešte doplním potom presne, že napríklad tie ETF-ká, no tie sú rýchlo likvidné. To súhlasím, povedzme pár dní to niekedy trvá odkup na burze, ale povedzme pri tých nehnuteľnostiach, tak my dnes vidíme, že byty sa predávajú ako rožky, že nejako samé, ale to neznamená, že za 5, 10, 15 rokov tá situácia bude rovnaká. Čo ak bude rovnaká situácia, ako bola v roku 2023, kedy ceny nehnuteľnosti dokonca klesali alebo stagnovali, bol nízky dopyt. A ja v tom roku budem musieť predať pod cenu. Čiže aktívum v hodnote 100 000, kvôli prúseru ja musím predať za 80 a ešte si aj odfiknem môj dodatočný ďalší príjem a to je nájomné. Potom samozrejme to nejaký čas trvá. Je tam nejaká provízia, realitka a podobne. Čiže to nie je len tak, že lusnutím prsta si ja bytík predám, ale niekedy naozaj ten dopyt môže byť slabší, ceny môžu byť nižšie, môžem kupovať byt v dobrej lokalite, kde tie ceny raz tak nebudú a podobne. Čiže znova sa nejako stále vraciame k tej jednotke, v tom portfóliu a to je, že mať ten záložný plán a mať to kvalitne nastavené. Dobre, úplne taká posledná otázka, že od akej hodnoty majetku alebo investícií by si možno odporúčal klientom? Buď si to poistenie naozaj už neuzatvorí, alebo na nižšie sumy, že už to môže mať ekonomický význam, že mám naozaj majetok v takej hodnote, že to poistenie už pre mňa nemusí byť. Nad tým som sa tiež tak zamýšľal, lebo veľa debat vedieme, či je to na porade alebo na takých rôznych konzultáciách. Blížeme sa k číslu, že ak je ten veľkosť čistého majetku, čiže nejaké byty bez hypoték alebo potom nejaké portfólio o veľkosti povedzme 500 000 eur. A prečo? Uvediem príklad, tak 500 000 eur, ak ETF-ka prinesú ročne znova tých 10%, to je 50 000 eur, tak ak sa stane takýto problém alebo prúser, ako bol na začiatku s tou závažnou chorobou, tak ja si odpredám len ten zisk, zafinancujem si tú liečbu, ročný výpadok príjmu, čokoľvek, ale stále tých 500 000 eur tam ešte je. A to isté pri bytoch, približne byty v hodnote 500 000 eur dnes vedia prinášať približne čisté mesačné hrubé nájomné povedzme okolo 2,5-3,5 tisíc podľa toho, či to je jeden byt alebo 5 bytov, samozrejme. Ale povedzme, že v čistom, ak by to bolo, že 2000 eur mesačne, je to vyzbierať nájomné už v čistom, tak viem si v kombinácii s tou dávkou maličkou od štátu, čo bude pár 100 eur, zaplatiť svoje nejaké finančné fungovanie a pokryť si tak mesačné výdavky, povedzme, do úrovne 2,5 do úrovne 3000 eur z toho nájomného v kombinácii s tou dávkou od štátu. Čiže ETF-ka portfólio nad 500 dáva zmysel a takisto možno čistá hodnota majetku v nehnuteľnostiach bez hypoték, očistená vo výške aspoň 500 000 eur a čisté nájomné povedzme aspoň 2000 eur. Čiže možno také nejaké usmernenie. No a teraz možno otázka na teba, však my sme spoločne, alebo pracujeme tiež v tej istej branži, že koľko z našich klientov dnes taký majetok má? A keď sa osobne zamyslím, tak by som to narátal na jednej ruke, ale bavíme sa v jednotkách, čiže možno 1, 2, 3 klienti by sa vedeli na túto
hodnotu kvalifikovať, ale zase dodám to B, majú kvalitne nastavené poistenie, lebo uvažujú nad tým veľmi, veľmi správne, napriek tomu, že majú vysoký majetok, majú aj poistenie. Tak, ja len preto som nabadal, lebo väčšina tých ľudí nie sú zamestnaní, čiže takýto majetok človek v zamestnaní nadobúda ťažšie, lebo toto trvá dlhé roky, musí dediť. Ale čo sa týka, povedzme, ľudí, ktorí to majú, väčšinou sú to podnikatelia. A tam znova dáva význam životné poistenie, lebo ak by ten človek vplyvom závažnej choroby alebo úrazu odišiel z tohto sveta, bohužiaľ, tak čo sa stane s firemnými účtami, kde sú všetky peniaze? Zablokujú sa. No ak teda nebola veľká rezerva, veľká hotovosť alebo kvalitne nastavené životné poistenie, tentokrát pri poistenie smrti, tak rodina môže mať veľké finančné problémy, lebo predpokladám, že človek s veľkým majetkom má aj vyššie náklady spojené so životom a to bude musieť, bohužiaľ, tá mamička možno s deťmi byť schopná utiahnuť možno rok, možno pol rok, kým nedojde k dedickému konaniu, k vysporiadaniu dedického konania, čo sa môže veľmi natiahnuť, ak je to veľká firma a tak ďalej. Hej. Čiže znova aj v tomto prípade, ako si ty povedal, aj tam dáva zmysel, možno práve tam zmysel krytia, akože krytie tých rodinných príslušníkov, čiže pri poistenie smrti. Zase tam dáva zmysel určite. Výborne, tak ďakujem ti veľmi pekne za takéto zhrnutie a za veľmi zaujímavú a vyživnú debatu na tému poistenia. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja a verím, že to možno pomohlo tak správne navnímať, že na čo to poistenie v skutočnosti slúži a čo naozaj dáva zmysel mať poistené.